Dámy a páni, vítame vás na tlačovej besede strany Sloboda a Solidarita na tému Vláda ide proti predstaviteľom OSN, výzva Jurajovi Blanárovi. Na tlačovej konferencii vystupí podpredsednička strany SAS Mária Kolíková, Ondrej Dostál a Juraj Krupa, poslanci Národnej rady za stranu SAS. Vážené dámy, vážení páni, vládna koalícia, odkedy nastúpila, urobila kroky, ktoré hrubo poškodzujú demokraciu a právny štát na Slovensku. A už to nie je o tom, že si to myslí opozícia, myslia si to medzinárodné mimovládne organizácie, myslí si to Európska komisia, ale už si to myslia Organizácia spojených národov. A o tom je vlastne aj táto tlačová beseda. Ja si dovolím len pre priblíženie si, vlastne, čo všetko sa udialo a čo je dôležité si pripomenúť v súvislosti aj s touto tlačovou konferenciou. Táto vláda, po tom, čo nastúpila, jediná vec, ktorá ju vlastne udržala doteraz pokope, bol únik pred spravodlivosťou jej blízkych ľudí. A ten spôsob, ako to urobila, je, že hrubo pošliapala demokraciu a právny štát, zo dňa na deň zrušila špeciálnu prokuratúru, zmenila trestný zákon, trestný proces, ale to nestačilo. Pokračovali ďalšie kroky, osobitne v rezorte kultúry. Vlastne zo dňa na deň pomaly bola zrušená bývalý verejnoprávny rozhlas a televízia. Namiesto toho nastúpila nová inštitúcia, ktorá doteraz nemá svojho štatutára. Rozklad v oblasti kultúry dodnes vlastne sa v ňom pokračuje a predstavitelia kultúrnych inštitúcií buď odchádzajú z týchto inštitúcií, ktorým záleží proste na kultúre, alebo protestujú naďalej, pretože sa na to proste nemôžu prizerať a volajú po vláde, aby došlo k zmene. Ale to nie je všetko. Ten útok proti predstaviteľom menšín, médií, ktorý začal touto vládou a naďalej pokračuje, osobitne voči predstaviteľom aj mimovládnych organizácií, je jednoducho hrubo cez čiaru a je naozaj pošľapaním všetkého, prečo sme stali v uliciach v novembri 1989. A už nemôže povedať táto vláda, že to sú len kriklúni, ktorí sú blízky tejto opozície, či už takto zhodila zo stola nakoniec aj hodnotenie Transparency International, kde sme sa prepadli v rebríčkoch boja proti korupcii. Teraz hodila zo stola správu organizácie Liberties o rozklade právneho štátu na Slovensku. Rovnako zhodila zo stola obavy Európskej komisie, ktoré súviseli s tou hanebnou novelou trestných kodexov. Toto všetko zhodila zo stola, ale nedá sa zhodiť zo stola posledný list, ktorý nám prišiel od predstaviteľov Organizácie spojených národov. Je to bezprecedentné, čomu čelí momentálne Slovenská republika. Je naozaj bezprecedentné to všetko, čo sa v tomto liste, ktorý dostal minister zahraničných vecí Juraj Blanár, nachádza. Ja musím pripomenúť, že tento list od predstaviteľov Organizácie spojených národov prišiel potom, čo minister zahraničných vecí mal diplomatickú schôdzku v Ženeve. Určite sa tam s týmito predstaviteľmi stretol. Určite musel mať vedomosť, že sú tu vážne pochybnosti, podozrenia ohľadom toho, ktorým smerom Slovenská republika ide. Takže to, že nám takýto list prišiel, a ja ho bližšie samozrejme objasním, znamená aj vizitku hrubej neschopnosti diplomata, ktorý koná za Slovenskú republiku. Je to absolútne zlyhanie diplomácie Slovenskej republiky, že takémuto listu dnes čelí Slovenská republika. Je to absolútne nepochopenie ministra zahraničných vecí, čo je jeho úloha, alebo je to absolútna ignorancia akýchkoľvek záväzkov, ktoré Slovenská republika má, ale aj voči Organizácii spojených národov. Ak počujeme zo strany tejto vlády, že nejaká organizácia má rešpekt, tak je to práve spomínaná Organizácia spojených národov. To tiež je dôležité v tejto súvislosti osobitne spomenúť. Veď asi nie tlačovej besedy, ktorá súvisí s zahraničnou politikou, kde premiér vyslovuje svoje želanie, aby Slovenská republika bola súčasťou Bezpečnostnej rady Organizácie spojených národov. Keď rozpráva premiér o mieri, vždy nezabudne spomenúť Organizáciu spojených národov ako tú, ktorá garantuje mier a je vlastne aj garantom ochrany ľudských práv na celom svete. Tak od predstaviteľov tejto organizácie nám prišiel list, ale nie od jedného,
Od 9 predstaviteľov Organizácie spojených národov. Z toho 8 špeciálnych spravodajcovia v jednotlivých oblastiach, ktoré súvisia s ľudskými právami, ale aj s právami, ktoré súvisia s nezávislosťou justície, ale aj s kultúrnymi právami, aj s ochranou menšín. Je tam aj spravodajca, ktorý sa venuje slobode prejavu, prístupu k informáciám. Jednoducho v celej škále, dá sa povedať, ľudských práv. Sú tu vážne obvinenia voči Slovenskej republike, že tu dochádza k hrubému pošľapávaniu ľudských práv. K tým právam, ku ktorým sme sa zaviazali. A nemuseli sme, však my nemusíme byť súčasťou Organizácie spojených národov. My sme nemuseli podpísať pakt o občianskych politických právach, ani medzinárodný pakt o sociálnych, kultúrnych právach, ekonomických právach. Ale my sme chceli ako krajina garantovať ľudské práva. A dá sa povedať, že sme sa tým hrdili, že sme pomaly šampióni pri dodržiavaní ľudských práv. Ale to, čo teraz prišlo v Slovenskej republike cestou ministra zahraničných vecí, je jednoducho bezprecedentné. Keď sa pozrieme aj do obdobia Vladimíra Mečiara, keď viedol vládu Slovenskej republiky, jednoducho takéto demarše sme tu nemali. Maximálne, dá sa povedať, prišli demarše zo západnej Európy. Jednoducho z Organizácie spojených národov. Je pravdou, že úplne takáto štruktúra vtedy nebola, ale nič podobné Slovenská republika v takomto rozmere doteraz nezažila. Takže v prvom rade to absolútne zlyhanie diplomacie a samozrejme aj potvrdenie toho, že to, čo sa deje na Slovensku, je naozaj veľmi vážne, znepokojujúce a až tak vážne, že jednoducho 9 predstaviteľov Organizácie spojených národov sa obrátilo na Slovenskú republiku, aby si vyžiadalo vysvetlenia, ale osobitne, čo je súčasťou tohto listu, o ktorom mám vedomosť, je aj to, že Organizácia spojených národov cestou týchto predstaviteľov žiada, aby sme sa zdržali akýchkoľvek krokov, ktorým by sme zhoršili situáciu. Ja som na to včera upozornila na ústavnoprávnom výbore, kde sme čelili pozmeňujúcemu návrhu predstaviteľa koalície Adama Lučanského, ktorý súvisí so zhoršením situácie mimovládnej organizácií. Bližšie k tomu bude hovoriť kolega, pán poslanec Ondrej Dostál a podpredseda ústavného právneho výboru. Ale ja predtým si dovolím uviesť. Ja som jasne upozornila, či už to bol predkladateľ Adam Lučanský, ale aj podpredsedu parlamentu, podpredsedu Smeru, Tibora Gašpara, že ten návrh, ktorý je tu predkladaný v ústavnoprávnom výbore, je v hrubom rozpore s tým, o čo nás žiada Organizácia spojených národov. Jednoducho do času, kým sa vysvetlia tieto všetky obvinenia, tak vláda nemá robiť žiadne kroky, ktorým by zhoršila situáciu. A v tomto liste sú aj obavy, čo robí Slovenská republika v súvislosti s pravomocou, ktoré má Slovenská informačná služba. S tým širokým portfóliom, ktoré má samozrejme, tak sú tu obavy, či nie je zneužívaná Slovenská informačná služba. Aj na kontrolu práve mimovládnej organizácie občianskeho sektora, aj v súvislosti s protestami. Sú to naozaj veľmi, veľmi vážne obvinenia. Vláda musí tomu čeliť, ale mala by jednoznačne rešpektovať požiadavku zo strany týchto predstaviteľov a nerobiť žiadne kroky, ktoré by jednoducho tú situáciu na Slovensku zhoršili. A ja vyzývam ministra zahraničných vecí a aj premiéra, aby rešpektovali predstaviteľov Organizácie spojených národov. Lebo potom už nerozumiem, že koho vlastne je ochotná táto vláda rešpektovať. Len Rusko? To znamená, my budeme počúvať len to, čo hovorí Ruská federácia? Len to, čo hovorí prezident Putin? Len to my sme ochotní rešpektovať? Pretože tá požiadavka je jednoznačná. Máme sa zdržať akýchkoľvek krokov, čo sa týka vlády, ktorá by zhoršila situáciu v oblasti ľudských práv, osobitne, čo sa týka zhoršenia postavenia mimovládnych organizácií na Slovensku. Takže opakovane vyzývam Juraja Blanára, ministra zahraničných vecí, aj premiéra, aby rešpektovali Organizáciu spojených národov a to, čo nás žiada ústami svojich predstaviteľov. Nech sa páči. Pokračuje Ondrej Dostál. Nech sa páči. Tie výhrady sa týkajú situácie mimovládnych neziskových organizácií aj novinárov. A je teda veľmi paradoxné, že prvými obeťami vyriešenia koaličnej krízy sa zrejme stanú práve mimovládne neziskové organizácie a novinári. Budúci týždeň to bude rok, čo do parlamentu skupina poslancov Slovenskej národnej strany predložila zákon o mimovládkach, návrh zákona o mimovládkach, tzv. Lex zahraničný agent, ktorými sa mali niektoré mimovládne organizácie onálepkovať tým, že sú to organizácie so zahraničnou podporou.
A odtedy ten rok sa ten zákon ťahal. Prešiel síce do druhého čítania, ale presúval sa z výboru na výbor, zo schôdze na schôdzu. Včera bol na ústavnoprávnom výbore schválený pozmeňujúci návrh pána poslanca Lučanského a je teda veľmi pravdepodobné, že na schôdzi Národnej rady bude schválený ten návrh zákona. Rovnako zákon alebo návrh novely zákona o vydavateľoch publikácií a o registri v oblasti médií a audiovízie a o zmene a doplnení niektorých zákonov, zákon o publikáciách, bol predložený 24. mája minulého roku, pán poslanec Michalko. Opäť sa to naťahovalo a včera posunul ústavnoprávny výbor tento návrh do pléna s odporúčaním. Bol schválený aj pozmeňujúci návrh na mediálnom výbore a bude o ňom rokovať Národná rada a takisto zrejme bude schválený a dotkne sa slobody médií. Chcem týmto zagratulovať pánovi ministrovi Migálovi a pánovi štátnemu tajomníkovi Šalitrošovi k ich účinnej ochrane hodnôt, pretože nezávislosť médií a občianska spoločnosť veľmi tieto hodnoty budú posilnené v dôsledku toho, že oni sa rozhodli ísť do exekutívy a v parlamente teraz hladko prejde všetko, čo si želá SNS, všetko, čo si želá Smer. A ten zákon o mimovládkach bol pôvodne pripravený so zámerom, že je predsa potrebné, aby spoločnosť vedela, že ak sú mimovládne organizácie podporované zo zahraničia, tak to má byť verejne známe. Potom si ale uvedomili, že v tejto podobe ako lex zahraničný agent, ako sa tomu zjednodušene hovorilo, by to neprešlo, lebo podobný zákon schválilo Maďarsko a muselo ho potom zrušiť, lebo nebol v súlade s právom Európskej únie. Tak treba nejakú značku, tak nebude to zahraničný agent, budú to lobisti. V druhom čítaní cez pozmeňovák sa lex zahraničný agent mení na zákon o lobingu, ale len pre mimovládne organizácie. Právna úprava lobingu na Slovensku doteraz nejako neexistovala. Je úplne legitímne o tom hovoriť, je úplne legitímne takúto úpravu zaviesť. Hoci lobing u nás nemá tak systematický charakter, ako napríklad v inštitúciách Európskej únie alebo v Spojených štátoch amerických, ale prosím, ale tá úprava by mala byť systémová a mala by sa vzťahovať na všetky subjekty, ktoré lobujú a mala by sa vzťahovať aj na tých politikov a úradníkov, ktorí sú predmetom lobingu. Pretože nelobujú, teda neovplyvňujú verejné politiky iba mimovládne neziskové organizácie, lobujú zamestnávateľia, odbory, konkrétne firmy, akademická obec, neformálne združenia. Existujú dokonca firmy, ktoré sa profesionálne venujú lobingu a tieto nebudú podliehať tej regulácie. Tie sa nebudú musieť zapisovať do registra alebo dávať si do registra informáciu, že predmetom ich činnosti je lobbying, ale mimovládne neziskové organizácie to budú musieť robiť a budú musieť vykazovať svoje lobistické aktivity, na rozdiel napríklad od lobistických firiem. Ten návrh je navyše zle pripravený. Tá definícia toho, čo je lobbyingom, je nejasná. Je to definované tak, že lobbyingom sa na účely tohto zákona rozumie priame alebo nepriame ovplyvňovanie rozhodovania vybraných verejných funkcionárov a úradníkov pri výkone jeho funkcie, ak je vykonávané viac ako raz v priebehu kalendárneho štvrťroka. Čiže čo tam bude patriť? Len stretnutia, z ktorých bude oficiálny záznam, že sa uskutočnili, že zástupca organizácie sa stretol s poslancom alebo s zamestnancom ministerstva a prebrali nejaký konkrétny zákon, alebo tam bude aj neoficiálne stretnutie, keď sa stretnú povedzme na ulici a 5 minút sa rozprávajú, alebo tam bude keď sa poznajú, zájdu spolu na pivo a pri 4. pive sa porozprávajú o tom, čo sa deje v parlamente. Bude tam patriť telefonát, bude tam patriť e-mail alebo hromadný e-mail, ktorý nejaká organizácia pošle všetkým poslancom, alebo list, ktorý adresuje ministerstvu vnútra. Bude tam patriť hromadná pripomienka, ktorú v rámci pripomienkového konania niekto spraví. Bude tam patriť tlačová beseda, Facebookový status, lebo to je ovplyvňovanie rozhodovania verejných činiteľov. Sú to všetko legitímne aktivity, ale malo byť jasné, že
akým spôsobom má byť lobbying definovaný a vykazovaný, kedy to bude aktivita mimovládnej neziskovej organizácie a kedy aktivita jednotlivca, fyzickej osoby, lebo veď to nemusí byť vždycky naviazané na status štatutára alebo zamestnanca mimovládnej organizácie. Ako tá organizácia bude vedieť, či bude vykonávať tú činnosť viac ako raz v priebehu štvrť roka? Lebo väčšina tých organizácií, ktoré podľa tejto definície lobujú, to nerobia profesionálne, systematicky. Sú organizácie, ktoré sa venujú napríklad sociálnym službám, tak keď sa niečo mení v sociálnej oblasti, tak sa k tomu vyjadria, spravia hromadnú pripomienku alebo nejako oslovia Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny. A teda ak sa bude meniť raz za štvrť rok ten zákon, no tak sa nebudú musieť registrovať. Ak náhodou niekto si myslí, že bude meniť dvakrát za štvrť rok, tak už sa budú musieť registrovať. Podľa tohto návrhu zákona, ktorý je diskriminačný voči mimovládnym neziskovým organizáciám, lebo rovnaké povinnosti nestanovuje iným subjektom, tak ešte aj v rámci mimovládnej sféry budú z týchto povinností vyňaté odbory, organizácie zamestnávateľov a športové organizácie zapísané v registri právnických osôb v športe. Čiže keď sa niekto venuje sociálnym službám alebo ochrane životného prostredia, bude sa musieť registrovať ako lobista. Keď sa niekto venuje športovej činnosti a bude lobovať, tak nebude sa musieť registrovať a nebude mať tie povinnosti. Žiadne povinnosti sa nestanovujú tým lobovaným, teda tí, ktorí sú ovplyvňovaní, pričom práve na ich strane by malo byť zrejme, že prišli s niekým do kontaktu a keď niečo navrhujú, tak to navrhujú, pretože ich na to niekto upozornil alebo dal im podnet. To je legitímne očakávať, ale nič také tam nie je. Žiada sa to iba od mimovládnych neziskových organizácií. Neziskovky budú mať povinnosť raz štvrťročne zverejniť správu, ktorá má obsahovať podrobnú informáciu o tom, čo zapisovaná osoba navrhovala alebo požadovala. Čo je to podrobná informácia, netušíme. Ako má byť podrobná, čo všetko tam má byť, aká má byť štruktúra. Porušenie týchto povinností alebo lobovanie bez toho, aby bola organizácia zapísaná ako lobista, môže mať za následok pokutu do výšky 1 000 eur. Keď sa to stane opakovane v priebehu 12 mesiacov, tak do výšky 10 000 eur. A tretie porušenie môže mať za následok aj zrušenie organizácie, či už súdom, alebo v prípade občianskych združení len tak rozhodnutím ministerstva vnútra. Ďalšou zmenou, ktorú ten pozmeňovák Adama Lučanského prináša, je zmena v zákone o slobodnom prístupe k informáciám, že mimovládne neziskové organizácie, ktoré získali nejakú podporu z verejných zdrojov, sa stanú povinnými osobami v rozsahu použitia tých verejných zdrojov. A doteraz sú povinnými osobami buď úrady, teda štátna správa, samospráva, alebo štátne podniky v obmedzenej miere. Teraz sa povinnými osobami stanú aj mimovládne neziskové organizácie, keď majú akúkoľvek podporu. Opäť je to nerovnosť, lebo podporu z verejných zdrojov majú napríklad politické strany, ďaleko vyššiu ako jednotlivé mimovládne neziskové organizácie. A majú cirkvi, ktoré sú financované zo štátneho rozpočtu. A verejné prostriedky získavajú súkromné firmy, podnikateľské subjekty, či už cez verejné obstarávanie alebo cez rôzne dotácie. Tým sa nezavádza povinnosť stať sa povinnými osobami, ale mimovládnym neziskovým organizáciám áno. A je to nezmyselné ustanovenie, pretože pre tie organizácie je to administratívna záťaž a doteraz neboli subjekty súkromného práva s výnimkou teda štátnych podnikov povinnými osobami, ako bude malé občianske združenie, ktoré nemá žiadnych zamestnancov, vybavovať žiadosti o prístup k informáciám. Keď sa jedná o úrady, tak koaliční politici veľmi pozorne počúvajú, že ako sa sťažujú na kverulantov, ako sú preťažené tým, že dostávajú príliš veľa žiadostí o informácie a že ich to zaťažuje, tak predĺží sa im lehota alebo umožní sa im spoplatňovanie prístupu k informáciám. Teraz sa tým bude zaoberať ústavný súd, či bolo to alebo nebolo v súlade s ústavou tá novela.
Ale nie je problém zaťažiť týmito administratívnymi povinnosťami mimovládne neziskové organizácie, ktoré na to nemajú kapacity, nemajú s tým skúsenosti, nevedia, akým spôsobom to budú vykazovať. A to nie je, že by sme boli proti transparentnosti. Veď ak je poskytnutá nejaká podpora z verejných zdrojov, tak je poskytnutá na základe nejakej zmluvy so štátnym orgánom, so samosprávou a tá zmluva musí byť zverejnená v registri zmluv, čiže obsah je jej známy. Ten orgán, ktorý poskytuje tie zdroje, určite vyžaduje, aby bolo zúčtované, ako tá podpora bola využitá, nejakou správou alebo nejakým účtovným výkazom. A áno, toto nech je verejne prístupné, k tomu nech sa môžu dostať, ale na strane toho úradu alebo tej organizácie, ktorá finančné prostriedky poskytuje, s tým predpokladám, že nemá nikto žiadny problém, ale nie, aby sa povinnými osobami stávali mimovládne neziskové organizácie. Čiže tu nejde o transparentnosť, tu ide o palicu na mimovládne neziskové organizácie, pretože súčasná vládna koalícia vníma mimovládne organizácie ako svojho nepriateľa a keď ich už nemôže onálepkovať ako zahraničných agentov, no tak ich bude nálepkovať ako lobistov a bude ich administratívne zaťažovať tým, čo budú vykazovať a tým, že sa stanú povinnými osobami podľa zákona o slobodnom prístupe k informáciám. Nič iné za tým nie je. Vážení kolegovia novinári, teraz je priestor na vaše otázky. Dobrý deň, Timotej Piš, spravodajstvo Slovenskej televízie. Téma bola asi vyčerpajúco rozobraná, aby som mal mimo témy otázky. V prvom rade dnes má o 12:00 Hnutie Slovensko ďalšiu tlačovú besedu k vile Roberta Kaliňáka v Chorvátsku. Zbiera podpisy pod jeho odvolávanie pod mimoriadnu schôdzu v parlamente. Ešte začiatkom týždňa informovali, že majú 27 podpisov. Pokiaľ viem, tak sa to neposunulo. SAS teda asi takúto mimoriadnu schôdzu svojimi podpismi nepodporila, ak sa teda nemýlim. Či už sa tak medzičasom stalo? Tak ja mám teraz prvýkrát informáciu od vás, že nemajú ešte celý počet podpisov. My sme sa od začiatku k tomu vyjadrovali, že my sme jednoznačne za to, aby bol čo najskôr zvolaný výbor. A domnívame sa, že by bolo dobré, aby čo najskôr v pléne Národnej rady sme sa venovali návrhu na vyslovenie nedôvery vláde. To považujeme teraz momentálne za kľúčové. A ja sa domnievam, že táto obrovská hanba, o ktorej teraz hovoríme, ktorá sa stala Slovensku v súvislosti aj s týmto listom od predstaviteľov Organizácie spojených národov aj na demisiu ministra zahraničných vecí, že to je absolútne zlyhanie naozaj z jeho strany. Jednoducho on tomu vedel predísť. Zjavne k tomu nerobil žiadne kroky. Takže, ale nedomnievam sa, že teraz je na mieste dávať ďalší návrh na vyslovenie nedôvery ministrovi zahraničných vecí, i keď by si to náležala, domnievam sa, táto situácia, ale je dôležité, aby čo najskôr proste táto celá vláda čelila návrh na vyslovenie nedôvery. Ale je to pre mňa teraz prvá informácia, že nemajú dostatok podpisov. Ja som sa nedostatok také, že by ten dostatok podpisov už mali, možno, že to oznámia dnes na poludne. Vy teda nejak idete iniciovať aj na základe týchto vašich dnešných aktuálnych zistení a informácií, teda zbieranie tých 30 podpisov pod mimoriadnu schôdzu, na ktorej by čelil vysloveniu nedôvery Robert Fico a celá jeho vláda? Taký návrh už je v parlamente. Už tam máme, ja už neviem, už aj pomaly niekoľko mesiacov. Takže ak si spomínate, tak možno to treba pripomenúť, tak vlastne samotná schôdza nebola dokončená prvá, ktorú sme navrhovali na vyslovenie nedôvery vláde. Tá bola prerušená tou vymyslenou správou vo štátnom prevrate. My sme dali nový návrh. Vlastne k tomu ďalšiemu návrhu sa schôdza neotvorila a má byť vlastne súčasťou tejto schôdze riadnej. To znamená, tým, že táto vládna koalícia nebola schopná mať riadnu schôdzu, tak doteraz sa nezodpovedala opozícii na základe nášho návrhu na vyslovenie nedôvery. A to by malo byť čo najskôr, to by malo byť vlastne na začiatku schôdze. Mám ešte otázku od kolegu. NKU hovorí, že môžeme prísť o peniaze z plánu obnovy a odolnosti pre nedostatočnú reformu súdnej mapy a zlé manažovanie zdrojov na modernizáciu súdnych objektov. Neviem, kde na to prišiel. NKU tvrdí, že problémy nastali už za vášho ministrovania ešte v roku 2021. Tak čo sa možno stalo pri celej tejto reforme a prečo NKU teraz prišlo k takýmto záverom? Tak najprv by som asi tie závery musela vidieť, ale asi veľmi dobre viete, že aj to vyplýva zo správ. To si naozaj veľmi rada pozriem, ak sú tam akékoľvek zmienky, ktoré súvisia s mojou osobou, pretože
Osobitne táto vláda vlastne robila kontrolu všetkých krokov aj predchádzajúcich ministrov, ktorí vlastne nastúpili po mne, kým prišiel súčasný minister. A samotná vláda vlastne konštatovala v tej správe, že sú tam zbytočné kontroly, ktoré nenašli vlastne žiadne porušenie. Takže tam k mesiacom vlastne zbytočne sa naťahovali všetky tieto konania. Takže mne teraz pripisovať nejakú chybu, tak to si naozaj rada pozriem. Dobrý deň, prajem, Rasto Dubovský, Slovenský rozhlas. Ak by som mohol otázku mimo témy na pána Vyskupiča, ak by stručne aspoň vedel okomentovať, čo sa týka tej aktuálnej výmeny vo vedení MIRI, tak ako vnímate v podstate naše tie takisto záväzky, čo sa týka čerpania eurofondov, či táto výmena pomôže alebo naopak môže ešte ubrzdiť doteraz v podstate nie je moc úplne najefektívnejšie čerpanie eurofondov? Ministerstvo už pod vedením pána bývalého ministra Rašiho bolo zúfalé v čerpaní. Máme 3%, nie je v podstate nič pripravené. Hrozí nám na konci roka už, že prídeme o časť týchto eurofondov. Čiže tá situácia bola už doteraz veľmi zlá. Ja mám za to, že pán Raši v podstate už pol roka bol na ceste do parlamentu, čiže tá situácia bola zlá doteraz. No a dajme si otázku, niekto vnímal, že sa nový pán minister Migal venoval či už eurofondom, alebo teda regiónom, alebo investíciám. Jednoducho ja sa obávam, že tieto skúsenosti nemá. Navyše pán Migal nemá ani manažérske skúsenosti, čo teda by som povedal, že by malo byť to must pre ministra, aj keby hneď nemal v tej oblasti, ale mu chýbajú aj základné manažérske skúsenosti, vidíme jeho životopis. Takže ja sa obávam, že nie je žiadne ministerstvo, ktoré je rýchlik. Nie sme rýchlik, sme dobre meškajúci osobný vlak, to ministerstvo MIRI momentálne, a obávam sa, že z neho nebude žiadny Shinkansen, ale proste ten osobný vlak získa ešte ďalšie a ďalšie meškanie. Takže ja sa veľmi obávam o čerpanie eurofondov, veľmi sa obávam o to, že pán nový minister Migal bude schopný efektívne a zodpovedne riadiť toto ministerstvo. Možno ešte otázka z vášho pohľadu, kam by mali urýchlene smerovať peniaze z eurofondov v priebehu tohto roka? V prvom rade učme sa od úspešných. Poľsko je, myslím, že s prehľadom najúspešnejšia krajina v čerpaní eurofondov a tam vyše polovice eurofondov ide priamo do regiónov a priamo regióny, či už teda obce alebo vojvodstva rozhodujú o ich využití. Čiže toto by bola cesta, čo najväčšiu časť financií presunúť čo najbližšie k tomu rozhodovaniu v tom poli. Čiže jednoducho menej centrálneho rozhodovania, viacej na naše regióny, či už vúcky alebo obce, mestá. Takže toto by bola tá správna cesta. Ale hovorím, počkajme si na prvé kroky. To, čo sme zatiaľ videli, respektíve to, čo vidíme v osobe nového pána ministra, tak ja sa veľmi obávam o slovenské čerpanie eurofondov. Len doplňujúca otázka, naozaj posledná. Tak spomínali ste, že v podstate mali by sme ísť, respektíve brať si príklad od Poľska. A v poslednom rozhovore vlastne pán Šalitroš, čiže už v podstate budúci štátny tajomník MIRI, on práve ako uviedol ten príklad, že mali by sme ísť touto cestou, brať si príklad z Poľska a nevymýšľať teplú vodu a podobne. Tak v prípade, ak by naozaj nastúpili na takýto systém manažmentu a v podstate kopírovania nejakých dobrých praxí z Poľska, tak v tomto prípade by ste boli za? Tak určite akýkoľvek posun správnym smerom bude vhodný. Akože treba sa inšpirovať Poľskom, to my nehovoríme, že mesiac, to my hovoríme roky. A veď to nie sú, že peniaze pána Migala alebo peniaze vládnej koalície. Eurofondy sú historická šanca Slovenska. Ja som presvedčený, že toto je posledné obdobie, kedy sme čistým príjemcom eurofondov, kde teda sa dá posunúť naša infraštruktúra, proste, či školstvo, zdravotníctvo, čokoľvek, proste všetky tie oblasti možného čerpania. A jednoducho samozrejme treba urobiť maximum a my samozrejme podporujeme akýkoľvek posun správnym smerom. Len teda tá situácia dnes je zlá a ja nevidím žiadne zmeny, aby bola lepšia. Bodaj by teda sme ich aspoň v krátkom čase videli. Ďakujem pekne. Ak nie sú ďalšie otázky, tak vám ďakujeme za pozornosť a dovidenia na budúce. Ďakujem.